všetci začínajú od začiatku, začnem od konca, predstav si ma ako vracať. Takže toto bol čistý freestyle a keď chceš zažiť toto, alebo iné tučné beaty, alebo si chceš len zahovoriť po anglicky typu do you speak English, tak neváhaj a prihláš sa na náš tábor. Robíme už 7. ročník po sebe, ale tento rok to bude špeciálne, pretože to bude Keci Sport / English Camp a je na tebe, ktorú verziu si vyberieš. Ja tam budem tiež, mimochodom som Aťka a budete môcť so mnou speakovať, hovoriť alebo aj šprechovať, ak chcete. A môžete si so mnou aj zatancovať, ale bude tam aj kopa iných skvelých ľudí, s ktorými si môžete zahrať basketbal, baseball, až po futbal, veľa kopa zábavy a iných zaujímavých aktivít. Tak neváhaj a prihlás sa už dnes a na www.escape.ozstopy.sk a určite to tam neprehliadneš. Takže neváhaj, pretože do konca mája luxusná cena 125 €. Tak sa vidíme.